Dostali sme sa k tomu mondiálu, či jak sa to povie. No. Mondiál, to je teraz úplná novinka. Počúvaj, za 6400, 183 kg, čo je... 6400, to je presne 7 lacnejšie, ľahšie o 7 kg, ak chce moto, ale pozri sa, jak to vyzerá. To má nádrž. Čo teraz? Tá motorka. Motorka, je to nová, akože pekná. Je toto fakt, že nádrž? To fakt vyzerá byť jak nádrž dole. Ale vyslovene ušetrili niekde váhu, to je taká nová stavba. Tak toto vidno, jak vyzerá, no hej. Takže divne to má svetlo posledné dopredu. To je jak niekto, keď pozváral stavbu, tuto máš zásuvku, hej, v strede. Ale pozri sa na tie zdvihy a na veci, hen. Myslíš na veľké zdvihy? Kukuš, to čo sú za zdvihy? Si hovorí, že to sú nejaké brutálne zdvihy. To sú nejaké 250 zdvihy, alebo... Konečne spravili nejaké zdvihy. A toto sa mi ľúbi, tie nádrže, jak spravili. A ešte k tomu je to také, že toto je dosť tvrdé, ty kokos. Toto je podľa mňa priama konkurencia CM-mota a tuto dole je úplne na zemi je nádrž, čo ti dáva? Toto sme si mali kúpiť miesto CM-mota. Len ešte je to také, že neviem, akože detaily sú tu všeobecne na tejto značke také. Áno, CM to vyzerá úplne ináč, toto je ako SVM, také niečo mi to príde. Toto mi prípadne ešte low-costovejšie ako SVM. Akože je to dosť podľa mňa low-costové. Že máš tu chránič, pozri sa. Nie, ale tie diely vyzerajú tak. Čo to je to zadné stupačky tu len? Odľahčené. Pozri sa, jak to vyzerá. Akože vyzerá to... Toto je jak na tenerke, toto je taký šrob, čo mám v garáži náhradný. Konceptuálne sa snažili dobre to spraviť a tá sedanka je dobrá, široká, pekná. Akože možno to je dobrá motorka, len troška by som sa bál spolahlivosti. A tých dielov... Zás je tu problém, že je to tlsté na výzor, no. No. Je to výrazne tlstejšie ako PV450. Vyzerá to jak 810 odkazeň. Úplne tak isto. No to je problém, že je to malá motorka a je to tlsté jak 810, takto na výzor, takže toto mi trošku vadí, no. Neviem, akože zaujímavé je to troška, že keď sa na hocičo pozrieš, vidíš, no. Pozri sa na toto, no, všetky také šroby povolujú, ako nekúpoval by som z toho, lebo je to fakt v začiatku táto značka. Problém je ten, že cenu to má jak CM-moto, ale hej, vyzerá to, akože CM-moto je horšie, určite na jazdu bude horšie, ale toto vyzerá fakt oveľa menej kvalitne. CM-moto by som akože podnosok vyzerá dobré a pozri sa, akú brzdu to má predu radiálnu, hen, čo ti dáva? Áno, lebo na to sa ti hneď podrprvú ľudia, ale zvyšok veci je taký, no neviem. No tak brzdu tam vieš ľahko kúpiť drahú, ale toto hej, no. Všetko je také, neviem, proste. Všetko je také proste... Tak možno to je nejaký prototyp, alebo čo, ja neviem, ale... Všetko je strašne šmédne na tomto. Zo spodu to je celkom chránené. Ako máš to všetko, ale pozri sa na tú kvalitu veci, je. Pozri sa. Vieš, akože, a to je iba na výstave. To ešte s tým jazdíš. Ale má to pekne dva chladiče. Toto je tiež komplet zakryté. Pozri na toto, pozri na takéto diely sa stačí pozrieť a vidíš, že vyheglané to už je a to je ešte nová motorka. Kokos to čo? Pozri sa na to. Keď si kúpiš ladenú páčku na tenerku, tak takto to je vyheglané. Ešte akože je to strašne low-costové. Všetko je to low-costové na tom. Aj tá farba, ten odtieň farby a všetko je to extrémne low-costové. Ešte nálepky sú to len tak nalepené, Nechcem hejtiť a nechcem byť hejter, ale... To mi príde, aké by to len tak, že vyrobili rýchlo pred výstavou. Hej, akože nechcem hejtiť tu všetko, ale... Tá kábela, pozri sa, toto normálne, pozri sa, ručne pozliepa na hand kábel, to je keby ja som strebil teneru doma. Neviem, takéto typy motorek kvalitatívne sú moja nočná mora, lebo toto pozri sa to, jak Edo, keď mi robil na tenere, toto vidíš tie káble? Aj ten USB port dali tak divne mohli... Tu sú nejaké káble odpojené dole? Neviem. Možno je to nejaký prototyp iba, ale ťažko povedať. No, keď sa pozrieš na 450 Vože, keď sa pozrieš na 450 tento kove, tak to je... Alebo CM-moto. To je úplne inde, to je ešte lepšie ako CM-moto. Keď sa pozrieš na toto, ale toto je konkurencia CM-moto, toto je dvojvalec. Ale toto je čistý odpad. Takže na CM-mote je výhoda, že on má taký padák vpredu a toto nemá. Na CM-mote výhoda, že to je kvalitatívne KTM. Padneš a toto nemá ničím chránené, to sa ti zavře sekundu zlomí. Niečo tu a tu sa si niečo pohlo brutálne, ale už teraz sa to nepohlo. A tieto triple clampy takéto fancy som ešte nevidel. Neviem, no. Hej no, ty kokos, to je jaká halus. Keby šetrili s materiálom, tak... je to tak... Idem sa na to postaviť. Nemôžeš tam ísť, Martin. Nemôžeš to tam napísané. Don't sit. Myslíš, že by ma vyfackala s ceckami tam? Hej. Už odišla radšej. No víš, prečo sa nemôžeš sadnúť, lebo by sa báli, že sa to rozsype tá motorka. Však je to dosť možné. Lebo už sa sypú tu nejaké nevidím dôvod, prečo som nemohol sadnúť na takú lacnú motorku, ale ináč no. Neviem, no. Mňa skôr zaujíma, kde to má tú váhu, lebo vyzerá to byť dosť ľahké. Kde to nabralo tú váhu tých 183 kg? To je otázka. Neviem, nejaké lacné materiály čínske asi použijú. Ale dosť je to drahé na to, že to je také lacné. Áno, marža. Ale tuto je nejaké zaujímavé enduro ešte, sme tu videli.
Mondial. Martin si to chcel chvíľu kúpiť miesto Derzety, lebo to je vlastne 300 za 4000 eur. No konceptuálne je to zaujímavá vec, ale no proste keď sa človek pozrie na tú paletu, tak vidí, aké by to z katalógu čínskeho vybrali. Ale hej, prvé samozrejme na oko spravili Číňania, že na čo sa pozrie človek, kurá drahé gumy sem dali, tak to asi musí byť kvalita. No len opak je pravdou a naozaj tá motorka je, neviem. Takže už len tu, keď sa pozrieš na tú kývku a... Nie je to strašné. Ale vieš čo je vtipné, pozri sa na ten rám dole, tuto, jak to vyzerá. Pozri na toto. Pozri, katalógu sa to... Len 2-4 jedným prstom to nedáš. Takto to nedáš proste, nedá sa to. A toto je vtipné, že máš mať chránič, aby si sa nerozbil a v tom je displej. Neviem. Tá matka dole, to je v pohode toto? Táto matka tu takáto jak v garáže. Je to veľmi divné. Ale je to homologizované, máš tam aj späťaky. Hej. Smerovky mám takéto záliku na tenerke. Akože ja by som sa hanbil predal takéto motorky, ale to je iba môj názor. Však áno. Ktorý sa môže vystrihnúť, ale... Toto je asi zatiaľ najhoršie, čo sme videli. Ešte SVM, akože SVM je lepšie ako toto To asi. je fakt, akože toto je výrobný odpad za mňa, ale sorry, koho to môže uraziť, ale... Tak. Aby sme pozreli parametre ešte. Tá váha, že 125 kg je cool, ale hej no. Ani ne. A ešte tu majú niečo ďalšie Mondial. Táto motorka je presne príklad pre hejterov, čo hejtia čínske motorky, že naozaj toto by mohli hejtiť. Lebo toto je oprávnené hejtiť, čo sa týka kvality. Taký AliExpress Edition Toto by som sa bál kúpiť fakt reálne. No. Toto je, keby som z Výšu kúpil motorku. Počkaj, pozri sa, ak je tam ten oný motor zavesený, tam sú také dve platne. Strašné. Dobre, poďme na čertovto, preč. Niekto nás tu zbije. Nejdeme hodnotiť ani ďalšie motorky od tejto značky, lebo... Takže poďme ich zhodnotiť. Ne, stačili mi už. Toto je nejaká konkurencia Royal, oni asi útočia na každú značku. Je veľmi zaujímavý na toto, že to musí mať takýto rám na plexi. To treba hlavu oredávať, to je najlepšie úzok, ale... To je veľmi, veľmi zaujímavé. To je divné. Ja neviem čo na toto povedať úplne, že mám sa toho chytať, alebo čo tu mám robiť s tým. Asi, že za toto môžeš možno keď prenášaš iný nejaké motorky s žeriavom alebo cez nejakú rieku, tak za toto chytíš a odneseš. Počuj, toto si videl niekedy takéto niečo? Ne. Pozri sa. Padneš a toto pôjde do sraček a môžeš ísť domov pešo. Čo je preboha? Padneš a hneď to pôjde do sraček, tieto lánka. Môžeš ísť pešo s pláčom domov. Jak spravili? Môže byť také halúzne video toto, že občas sú čínske motorky čínske.